Rozhodli ste sa pre váš Samsung Galaxy Z Flip práve kvôli jeho kompaktnosti? Poďme si ukázať, ako využívať aplikácie na vonkajšej obrazovke. Otvoríme telefón a nainštalujeme aplikáciu Goodlock. Goodlock je aplikácia, ktorá vám pomáha si personalizovať celý váš systém a využívať aj tieto aplikácie na vonkajšom displeji. Prejdeme do nastavení, pokročilé funkcie, možnosť Labs, aplikácie povolené na vonkajšom displeji. Keď zoskrolujeme úplne dole, je tu získať aplikáciu Multistar, túto nainštalujeme. Potom si jednoducho zvolíme všetky aplikácie, ktoré chceme využívať na prednom displeji. Dáme povoliť tento widget, pridáme si ho na vonkajšiu obrazovku. Už stačí len zavrieť váš telefón, nájsť si daný widget a využívať aplikáciu, ktorú chcete používať. Dajte nám vedieť do komentárov, ktorá je vaša obľúbená aplikácia a používali by ste ju práve na prednom displeji.